Je pondelok 18. december, pripravené sú najčerstvejšie televízne správy. Vitajte. Včera sa v Srbsku konali parlamentné, pokrajinské a v niektorých obciach aj lokálne voľby. Na základe údajov, ktoré zverejnila Republiková volebná komisia, spracovaných je vyše 97,2% volebných lístkov a podľa týchto údajov listina Aleksandar Vučić Srbsko sa nesmie zastaviť získala 46,9% hlasov. Druhé miesto z vyše 23,3% hlasmi získala strana Srbsko proti násiliu a ďalšie poradie strán je následovné: Socialistická strana Srbska 6,6% hlasov, Nádej pre Srbsko 5% hlasov, ostatné strany získali pod 5% hlasov. Víťaz volieb bude mať v parlamente 128 svojich poslancov, strana umiestnená na druhom mieste bude mať 65 poslancov, tretia strana 18 poslancov a ostatné strany 13 a menej poslancov. Do parlamentu sa dostalo spolu 10 strán. Čo sa týka Staropazovskej obce a volieb, na základe spracovaných vyše 96% volebných lístkov strana Aleksandar Vučić Srbsko sa nesmie zastaviť v našej obci získala 17 143 hlasov, čo je 53,9%. Tieto údaje odzneli na tlačovej konferencii obecného odboru strany SNS Stará Pazova, kde sa včera večer zišlo početné množstvo členov a sympatizantov strany. Po tejto strane najúspešnejšie bolo Srbsko proti násiliu 21%, ďalej strany My hlas národa vyše 6%, Nádej pre Srbsko 5,97% a ostatné strany pod 5%. Včera o 20. hodine sa zatvorili všetky volebné miestnosti v Staropazovskej obci. Z celkových 55 933 právoplatných voličov k volebným urnám vyšlo svoj hlas vyjadriť 34 040 voličov, čo je 60,86%. Obecný výbor strany zjednotených dôchodcov, poľnohospodárov a proletárov Stará Pazova realizoval prednášku v Novej Pazove. Na tribúne boli prítomní členovia spomínanej strany, tiež predseda obce George Radinovič a predseda pokrajinského výboru strany zjednotených dôchodcov, poľnohospodárov a proletárov Miroslav Španovič. Okrem iného tu odznelo aj to, aké sú hodnoty tejto strany a akú má strana spoluprácu s miestnou samosprávou. Predseda Radinovič sa poďakoval prítomným za doterajšiu viacročnú úspešnú spoluprácu. Prejdeme na agentúrne správy. Vláda Srbska schválila rozhodnutie o poskytnutí súhlasu na otvorenie konzulátu Republiky Ugandy v Srbsku na čele s čestným konzulom so sídlom v Novom Sade. Toto rozhodnutie podpísala premiérka Anna Brnabičová a uvádza sa v ňom okrem iného to, že ministerstvo vnútra Srbska diplomatickou cestou oboznámi ministerstvo zahraničných vecí Ugandy o tomto súhlase. Verejný podnik Cesty Srbska upriamuje pozornosť všetkých vodičov v doprave, že kvôli masovému sviatku Svätý Nikola a blížiacim sa vianočným sviatkom doprava bude zintenzívnená a treba dbať na všetky dopravné predpisy, na používanie zimnej výbavy, na dodržiavanie maximálnej povolenej rýchlosti, dodržiavanie odstupu medzi vozidlami, v žiadnom prípade netreba sadať za volant po požití alkoholických nápojov a treba dávať veľký pozor aj pri zníženej viditeľnosti, to všetko kvôli svojej bezpečnosti aj kvôli bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň migrantov, a to od roku 2000 na podnet Valného zhromaždenia OSN. V tento deň sa pozornosť upriamuje na význam rešpektovania práv všetkých migrantov, na uvedomenie si závažnosti problému, výziev a rizík, ktorým čelia. Ako vyhlásila skupina 484 Astra, Srbsko sa snaží využiť potenciál migrácií na zveľadenie situácie na trhu pracovnej sily, zaviedlo zjednodušené procedúry pre príchod zahraničných robotníkov migrantov a tento počet sa z roka na rok zvyšuje. Očakáva sa, že do konca roka bude vydaných okolo 80 000 pracovných povolení.
Včera v popoludnejších hodinách sa na novej evanjelickej fare už tradične konal Vianočný bazár. Svoju ponuku tu prezentovalo 15 vystavovateľov, ako aj členov združení, tak aj jednotlivcov. Návštevníci si mohli obzrieť aj kúpiť rôzne vianočné ručne robené ozdoby, dekorácie s maľovanými ľudovými motívmi. V ponuke boli aj knihy, štrikované veci, magnetky, medovníky. Svoje práce, ručne tkané podložky, tu prezentovali aj členovia združenia osôb s poruchami vo vývoji. Pre tieto deti toto podujatie veľa znamenalo, a to aj z hľadiska socializácie, aj z hľadiska prezentovania výsledkov vlastnej práce. Návštevníci si mohli posedieť a podebatovať vo vianočnej kaviarni, kde ich ochotne obslúžili mládežníci a ponúkali nápoje, sladké aj slané pochúťky za symbolické ceny 50 a 100 dinárov. Občerstvenie v kuchynke pripravovali členky cirkevného zboru, ktoré boli aj organizátorkami tohto predvianočného popoludnia. Návštevnosť bazára bola veľmi vysoká a úspešná. Ako povedal evanjelický farár Igor Feldy, časť výťažku z predaja je určená na humanitárne účely pre adoptované deti z Kene. Prišla som s manželom a chodievam pravidelne každý rok. Je to tu veľa zaujímavých vecí. Ukrasov, je to koláče a teraz sme si objednali vianočný punč. To sme ešte neprobovali, tak nevidíme, aký je. Ja som len prišla troška do družstva sem, aj sa mi toto páči. Spomeniem si na Pána Boha, na Pána Ježiša, že sa majú narodiť. Aj volím troška príť. Ja som sama, mám deti. Manžel mi zomrel dávno, ale chcem do družstva, aj do kostola idem, aj kým ešte môžem. Dnes si pripomíname 9 rokov od úmrtia významnej staropazovskej umelkyne Miry Brdkovej. Bola to akademická maliarka, sochárka, módna návrhárka, divadelná a filmová režisérka. Jej meno už 5 rokov nosí galéria v Starej Pazove. Zajtra by mal byť podľa meteorológov slnečný, suchý deň s teplotami od 1 po maximálnych 10 stupňov. Vietor slabúčko zafúka z východnej strany. Na záver ešte spomenieme meninových oslávencov. Dnes vo Vojvodine meniny oslavuje Osvetín a Slávia, zajtra Abraham. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.